akom ste vzťahu, rodinom alebo kamarátskom? Kamarátskom. Zoznámili ste sa, podotýkam, alebo typoval by som, niekde v dedine, v strede, kde býva také spoločenské podujatie, krčma a podobne. No áno, aj. Takže áno, ale tak to k tomu patrí akože ľudová zábava, kamaráti, fujara, aspoň tak ja si predstavím tú klasickú dedinskú krčmu. Ako dlho sa venujete presne tomuto nástroju, ktorý má názov aký? Ja by som nepovedal, že je to píšťala, ale je to presne... Rífová píšťala, venuje sa tomu 3 roky. 3 roky. To je ešte dosť taký krátky čas na to, že máte 18 rokov, od 15, alebo? 20. Už 20 rokov, takže 3 roky sa venuje, je to rífové píšťale. Prečo práve rífová? Kvôli čomu má ten špecifický alebo iný názov ako klasická píšťala? Lebo pochádza z našej doliny a to tam Takže ostane to, ako už pán Pobočík spomínal, aj pre ďalšie generácie, takže odovzdávam opäť pódium. Ja som ešte doplnil, že rífová píšťala sa to volá preto, kedysi starší si pamätajú, že sa plátno meralo na rífy. To bolo od strednej časti tela po strednú časť dlane, čiže pomenovali to aj tí muzikológovia, naši tí vedci, že vlastne má tú dĺžku a na ňu treba dorásť. Preto na ňu hrával až od 15, lebo dočiahne nakoniec. Čiže vlastne podľa tej dĺžky je aj pomenovanie rífová. Takže ďakujem veľmi pekne za vysvetlenie, áno. Takže odovzdávame pódium, nech sa vám páči, hra na rífové píšťaly.
nemá, že nedá, že by bolo zlé. Keď mi mala druhú dať, začala sa vymlúvať, že nemá, že nedá, že by bolo zlé. Mal som ja koníčka sivovraného, od pána cisára darovaného. Cisár mi ho daroval, abych verne bojoval, na jeho krajinu pilný pozor dal. Cisár mi ho daroval, abych verne bojoval, na jeho krajinu pilný pozor dal. Veľmi pekne inžinieri Pobočíkovi. Vystúpenie pokračuje rovna Heridomku Píšťalu. Jako moja milá je, poznal som ho po vodze, jak rybičkové vodze. Kočka mala čierne, aj líčka červené, povedajú pekná je. Kočka mala čierne, aj líčka červené, povedajú pekná je. Čo to milá, čo vrá
pieseň aj hru na ligonku. Zdávame opäť slovo. Čo nezjem, nevypijem, kamarátom dám. A vy páni, muzikanti, pekne mi hrajte. A vy moji kamaráci, tu ma čakajte. Muzička mi bude hrať a ja budem tancovať. Starodávna frajerečka bude panovať. Muzička mi bude hrať a ja budem tancovať. Starodávna frajerečka bude panovať. Ďakujem veľmi pekne za krásne vystúpenie